Dámy a páni, prvá ryba na prúte. Ešte tu skladám čln. A videl som tu nejaký mini zálov, ty kokos, a pozri sa, aké prasa mám. Je to na spinnerbite, vyskúšal som spinnerbite, lenže nemám nahrávatku. Keby som mal, pozri sa, ty kokos, to je mega ryba. Nejdem ho nejako droniť, idem ho proste pomaly zdolať. Zabrala mi nakrátko, mám tam 12 silón a 60 floráž. No. Neviem, ako je chytená, či je vôbec dobre chytená, ale pozri sa, to je ryba, ty kokos. Takže budem vám to nahrávať z ruky, pokúsim sa aspoň, aby ste ho videli. Je to prečo, no tá ryba má cez 80 isto. Pozeraj, to je brutálna ryba. Potom položím telefón, ale podoberať ešte nebude schopná, alebo keď ma zbadá, tak idem ho zdolávať pomaličky. No. Skúsim si trošku dovinúť, ale robí ten taký typický šťučí chvat, že vlastne sa ide pozrieť, s kým má tu čes. Tie oči hore, pozri sa, nebojuje nič, len sa ide pozrieť, aha, čo sa deje. Vidíš to? A teraz pôjdem k nej pod berákom a uvidíš tú raketu. Vyzerá ale, že je veľmi dobre chytená na ten spinnerbite. Tak skúsim ho. No a už začala, už ťaha, no a teraz sa začne, to je ono. Ako výbavu by som mal mať na ňu, ale nechcem mu droniť, no nechcem mu rozjadčiť. Skúsim mu ísť podobrať pomalinky, ešte nie. Škoda, že nemám toto nahrané. Fakt som to nečakal, lebo som tu teraz fúkal čln. A som si myslel, že neexistuje pri tých kompresoroch, lebo ja to fúkam kompresorom, aby tu tá šťuka bola aktívna. Ale vyzerá, že spinnerbite je topka. A je tam moja nástraha na konci. Spinnerbite som neviem, kde kúpil, ale dal som tam taký červený chvost. Idem mu skúsiť podobrať, no. Nie, ešte to nejde. Musím to takýmto spôsobom odšéfovať. Proste mrzí ma to, že nemám... Ty kokos, nádherné, poď. Poď sem, ježiš, to je. Je tam! No tak, chlapci. Ty kokos, veď to je metrovka, hádame. Pozerajte na ňu, však to má meter, ty vole. Tak to je riadna ryba toto. Teraz musím ísť nejako, neviem, mám podložku v aute. Spinnerbite skúsim vyplnúť, že ona sa začne trepať, no tá ryba má meter. Tá ryba má meter, myslím si, že kľudne má meter. Takže asi mám splnené, neviem, či pôjdem, uvidím. Skúsim mu rukou odmerať. Neskutočná ryba, pozeraj, počkaj, chcem vám, aspoň ruku vám dám, ako by ste videli. Pozeraj, moja ruka. Hlava má 25 cm. Spinnerbite. Pozri sa na toho šúca. Fú, tak to sú začiatky. Ja sa tak teším, bože, na ten čln. Čakám na kolegyňu, zaspala. Takže som mu nakoniec udolal. Pozri sa, čo jej chýba. Podľa tejto podložky. Tu mám koniec. Tu je toto. Pozri sa, meter nemá. Má 98. Max 99, ale meter nemá proste. Takže bojujeme ďalej, ale teda akože masake, no. Idem. Púšťam ho a... Kokos, to je ryba, pozeraj. A má aj váhu už. Nádherná ryba. Krásne, ďakujem. Zúhodím. Som, aby ste videli, pozri sa. Začíname.